Dobre, chcete vytvoriť hru. Aké programy potrebujete? Ako game engine si nainštalujeme Unity, je to najpopulárnejší game engine na svete. A ako code editor si nainštalujeme Visual Studio Code, ktorý je zadarmo, takisto ako Unity. Tak, Unity dáte stiahovať. Ja ho už bohužiaľ mám nainštalovaný, ale mal by sa vám nainštalovať takýto program Unity Hub a viete si tu týmto tlačítkom doinštalovať verziu editoru. Vidíte, že táto 2021 je odporúčaná, takže kliknite iba na inštalovať. Kým sa vám doinštaluje, poďme si rýchlo nainštalovať Visual Studio Code. Všetky tieto linky nájdete aj v popise tohto videa. Takže Visual Studio Code, kliknite na toto tlačítko a stiahnite si program. Inštalácia prebieha klasicky, iba akceptujete podmienky a idete ďalej a kliknete na Install. Hneď ako sa doinštaluje, vieme ho otvoriť. Takto vyzerá program hneď po otvorení. Zatiaľ ho môžeme zavrieť. Otvoríme si projekt a vytvoríme prvý C Sharp script, aby sme otestovali, či nám funguje VS Code. Tam je tomu, že test sa bude volať. Teraz, aby nám fungovalo Unity s VS Code, musíme ísť tu hore do Edit, Preferences, External Tools a tuto, ako je External Script Editor, vieme zvoliť Visual Studio Code. Chvíľku to potrvá, ono to všetko setne, tu už vieme zatvoriť toto okno. Teraz, keď klikneme dvakrát na test, mal by sa otvoriť ten program, čo sme nainštalovali, čiže Visual Studio Code. Ešte pár zmien musíme spraviť aj v tomto editore. Ideme doľava, túto, kde vidíme Extensions, vyhľadáme C Sharp a nainštalujeme tento, ktorý je povolený Microsoftom, klikneme na Inštalovať. Keď sa nám extensioná doinštaluje, vieme pozrieť, či nám funguje doplňanie kódu. Skúsime napísať GameObject vidíme, že nefunguje. Teraz by už malo doplňať Unity samotné, napríklad že Game Object, alebo Transform, alebo hoci čo. Toto musíme opraviť. Na opravenie tohto doplňania je v popise tento link, kde si viete stiahnuť .NET 7.0, iba tak, že kliknete sem. Hneď ako sa vám tento .NET stiahne, dajte ho inštalovať. Dobre. Podkanec sa mi práve doinštaloval, vieme to zatvoriť. Takisto zatvorme aj tento náš editor zatiaľ. Vrátime sa do Unity. Teraz keď otvoríte tento náš test script, počkajte chvíľku, kým sa donačítava tento Visual Studio Code, tak by vám malo začať doplňať veci z Unity. Napríklad Game Object. To nám doteraz nerobilo a bude sa vám ľahšie písať kód. Tak a to by malo byť všetko. Máme nainštalované Unity, vieme otvárať skripty, vieme ich editovať a používať ďalej v našich hrách. Ak sa video páčilo, určite sa vám bude páčiť aj toto druhé, kde sme spravili postavu, ktorá sa vie hýbať. Dajte like a subscribe a ja budem natáčať viacej videí. Čaute.